Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Menujem sa Bootstrap 4. Pokračujeme v lekcii o alertoch. Na rade je trieda Alert Link. Máme tu typ alertu nebezpečenstvo, ktorý nám určuje farbu. A máme tu triedu Alert Link v odkaze, ktorá nám prispôsobuje vzhľad odkazu. Môžeme si to skopírovať a pridáme na našu stránku aj odkaz. Uložím. A tu máme ten odkaz. Keby sme tú triedu zrušili, tak by sme mali defaultný vzhľad odkazu. Pridáme tam späť tú triedu a dáme aj nejaký reálny odkaz. Použijem odkaz na videá na YouTube, na sériu Video Game High School. Skopírujem si adresu odkazu a vložím ju tu. Uložím. A zostáva nám ešte zrušiteľný alert. Ten si pridáme pomocou rozšírenia Bootstrap, takže napíšem B4. Opäť máme na výber, aký alert si vyberieme. Vyberieme si varovanie. Uložíme a nič sa nám tu nezobrazuje, pretože tu máme fade in a v Bootstrap 4 sa používa fade show. A už to tu máme. No a čo je to ten odstraniteľný alert? Máme tu krížik, na ktorý keď klikneme, tak nám ten alert zmizne. Tu keď kliknem na tento otáznik, tak sa dostanem k oficiálnej dokumentácii a presuniem sa až na koniec. Čo je tu dôležité? Táto trieda pridáva extra padding napravo od alertu. Keby sme si chceli dať najjednoduchšie verzie, ako sa dá, aby ten alert ešte fungoval, tak môžeme toto všetko vyhodiť. Tento atribút tu musíme nechať, to je atribút pre JavaScript, aby tá akcia zmiznutia nastala. Toto je pre čítačky, toto je pre čítačky, takto sa znázorní X-ko, toto je tiež pre čítačky. Takto vyzerá ten vzhľad. To X-ko máme teraz tu, ale stále je to funkčné. Na to X-ko treba použiť tú triedu, túto triedu uzavretú. Tento raz to skopírujem stadialto. Tu máme show správne. Uložíme. Máme to späť. Ešte vám ukážem, že naozaj táto trieda close nám určuje vzhľad a pozíciu toho X-ka. Takže môžeme to uzavrieť jednak kliknutím na to X-ko. Tu je dôležitý tento atribút, keby tu nebol, tak X-ko nám prestane fungovať. JavaScript sa nezapojí. Nebude sledovať udalosť toho kliknutia na tú značku X. Zobrazím si aj konzolu. Tu môžem použiť na uzatvorenie toho alertu aj takúto metódu s argumentom uzatvor. Len musíme určiť presne, k
ktorý element chceme uzatvoriť. Keby sme to nechali takto, tak triedu alert majú všetky tie divy, ktoré tu mám. Pridám sem ešte ID a dám meno uzatvor a zmením to, čo mi jQuery vyhľadá. Dolar je značka pre jQuery. Bude to ID, tam sa dáva hashtag, uzatvor uložím, odošlem a alert nám zmizol. Udalosti. Táto udalosť sa vystali vtedy, keď sme uzatvorili ten alert a skončila sa aj tá CSS animácia, ten CSS prechod určený tu Fade Show. Ten program môžeme dať do javascriptového súboru. Tvoríme si index.js. Prepojíme ho. S indexom HTML. Tak script. A zdrojom bude index.js. ID je uzatvor. Pre alert pridávame pre udalosť uzatvorenia toho alertu a ukončenia tej animácie ovládač udalosti, v ktorom jednoducho vytlačíme do konzoly text. Prečo si ma uzatvoril? Uložíme. Uzatvorím ten alert a tu máme ten text prečo. Mohli by sme použiť aj šípkovú funkciu, vtedy nepotrebujeme tieto množinové zátvorky, nepotrebujeme bodkočiarku, šípková funkcia. A tento raz to uzatvorím cez JavaScript, Enter, opäť tu máme prečo. Týmto som ukončil oboznámenie sa s komponentom Alert Bootstrap 4.